Aj dnes sa spolu stretávame pri sledovaní relácie Občan. Prajem vám príjemný deň, milí diváci. Charitatívne organizácie by mali od apríla až do decembra rozdeľovať múku a bezvaječné cestoviny sociálne odkázaným. Budú z obilia, ktoré máme z nadbytočných zásob Únie. Takúto formu potravinovej pomoci využívajú aj oveľa bohatšie štáty, ako je Slovensko. Potravinovú pomoc Európskej únie môžu využiť osoby, ktoré sú v rámci sociálneho systému Slovenskej republiky tie najodkázanejšie. Predovšetkým je určená fyzickým osobám, ktoré sú poberateľom dávky v hmotnej núdzi, nepracujúcim poberateľom dôchodku, ktorých maximálna výška dôchodku nepresahuje 305 eur, osoby na hranici životného minima, teda hlavne rodičia a deti, na ktoré sú vyplácané dotácie, ale zároveň aj detské domovy a profesionálne rodiny a deti v náhradnej rodinnej starostlivosti. Potravinovú pomoc budú na Slovensku distribuovať dve potravinové charitatívne organizácie. Bude to Potravinová banka Slovenska, občianske združenie a nezisková organizácia Služby Božieho milosrdenstva. Tieto budú spolupracovať pri distribúcii potravinovej pomoci s ďalšími organizáciami, spolkami a hlavne obcami a úradmi. Keďže program je adresný, každý príjemca potravín sa musí preukázať platným občianskym preukazom pri preberaní dodávky potravín a potvrdí svojim podpisom, že potraviny osobne prevzal a zároveň sa zaviaže, že ich ďalej nebude predávať. Čiže keď potraviny z tohto programu získa, nebude ich môcť ďalej predávať. Potraviny budú dodávané v skupinových obaloch s hmotnosťou 10 kg. Každý skupinový obal bude obsahovať 10 kg pšeničnej hladkej múky po 1 kg alebo 10 kg bezvaječných cestovín takisto po 1 kg. Maximálny limit pre jednu osobu je 20 kg pšeničnej hladkej múky a 20 kg bezvaječných cestovín. Tieto obaly budú označené textom Pomoc EÚ, teda aj tým sa podarí zabrániť, aby táto pomoc bola ďalej osobami predávaná. Konkrétne miesto a čas rozdeľovania distribúcie potravinovej pomoci budú v jednotlivých obciach oznámené charitatívnymi organizáciami v najbližšom čase. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.